Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Hlavné mesto štátu s touto vlajkou, ten je Jamajka asi, alebo čo to je? Alebo Južná Afrika? Trošku Pretória. Tak. Juhoafrická republika to bola. Vysočina, Ústecký, Plzeňský, Ústecký. Plzeňský určite nie, Zlínsky nie, Ústecký. Hlavná úloha vo filmu Maska. Jim Carrey. Kde sa nachádza toto mesto? Thajsko. Podľa toho tvaru by som dal Thajsko. Nie. Je to v Japonsku. Prvý život preč. Ktorý obrázok nepatrí medzi ostatné? Srpen, august, kvieten, leden, oblak, mrak. Neviem, či tam nejako s tým mekčeňom niečo nie je. Oranžový, no to si myslím aj, ale je to tak. Kto je na obrázku? Michael Jordan? Dám Michael Jordan. A to malo byť Dánsko. Akého stromu sa vyrába kork? Dub korkový, nie? Klavikula, kľúčna kosť. Hit Rádio Vysočina, tak to teda netuším. 1995. Ktorý veľko sa dá postaviť tento pes. Tak potrebujeme tam mať 5 takýchto. 2, 4, 5. To asi všade. Tam nepomôže. Takýto veľký. Je tu. Vyzerá, že je tu aj tu. Takže ten diel je všade. Ucho je na takomto. Je toto má nejaké zvláštne až 3 konce. Žbečko by som vyhodil. Ucho je. No bo to zatiaľ nie Bčko. Teraz nohy sú na troch. Pazuriky na troch trojuholníkoch. Dobre. Jeden, druhý, tretí. A sú približne rovnaké. No, tento troška väčší. Jeden, dva, tri. A tu je ten pazurík nejako zvláštne. Že by som Dčko vyhodil. A čo ďalej? Chvost tu. Tu chvost je všade. Takýto čistý trojuholník tu je. Aj tu je všade.
3 ako keby lichobežníky, jeden druhý a tretí je kde, že Ačko nie, Bčko nie, jeden druhý a kde je tretí, že by som vyhodil aj Cčko, dostávať do F. Jeden, druhý, tretí nevidím. Jeden, F-ko dám. Dobre. Trvalo to dlho a pritom taká blbosť. Čo je na obrázku? Mapník. Prepínací detský jezdík. Stojánek na noty, pripínacie sedlko, stolček, netuším čo to je, mapník pre lyžiarsky orientačný beh, to som ešte ani nepočul, lyžiarsky orientačný beh, toto by som mal urobiť, ak chcem život späť, Saturnín, Zdenek, Jirotka, Bíla nemoc, to netuším. Čo sa neskladá? Žlč. Vyhodíme tento polostrov. Sumatra by to aj mohla byť. Sumatra. Najväčšia hora Južnej Ameriky. Aconcagua. Dobre, život späť. Živočích nejakých varan. Agama. Dáme agama, alebo varan. Vymeniť otázku. Jeden z architektor. Možno, že Paller. Ktorá má želka Kazimíra IV. Jadelonského. Neviem. Ako sa rozcestník volá? Pokřivené Olše. Takže by to bolo P.O. A P.O. je iba pod Dubem. Tak, P.čko. Brazília. 10 by bolo už priveľa, 4. Čože? Až 10 štátov? Zlatá Danovská dáme, nie, Daná Mora okolo, 3 životy, sinusový rytmus srdca, no. Šesťdesiat sto, dobre. To by mal sekund platok Immanuel Kant, Darwin alebo Kant z tých dvoch. Dáme Darwina. Siras. Prečo Slovan je ten väčší, Nigeria je to asi tiež, Ghana, Benin, Paraguay, Togo. Napovedal žiadna Ghana. Áno, alebo Benin. Dáme Benin. Sedem. Po. Takže pozajtra potkali. Posledné písmeno, ok, je dvojka. A. Po a Ačko na konci. Setli sme Dana. Živočích, liška, šarpe, čau, dáme čau. 11, 3, 28. 11 krát 3 je 33.
Take out bet. Bet last. Plus 1. 33. 8 krát 1. 18. 11 minus 3, 8. 3. Teraz je otázka, či nejako súvisia spolu všetky, alebo nejako osobitne s každého. No, zjeferný súčet je tam 5. To mi nejako vynásobiť, ale určite ciferný súčet 15, lenže je tam zase malé. Sčítať a vynásobiť dvomi 8x2. Jasné, sčítať a vynásobiť dvomi 10x2 je 20. Dvakrát to by som chcel. Švec. Dal by som, že Jíra. Jíra, princezne jasnice. Jíra, najmenší štát v Európe, Vatikán. Pomienka lesný, modrá. Dobre. Ktorý z obrazcov bude namiesto otáznika? Tu sú dve. Tu sú dve. A výsledok je takýto. Skôr by som to šiel po slepcoch. Sa to posúva smerom nadol a potom nahor. Takže takto. Čo už je na konci, je tam. Takže tento pôjde. Čo ide to smerom nadol, nie? Takže tu a tu, takto vrovo. Peťka. Duha. Regenbogen. Dažďový oblúk. Bet alebo thriller. Dáme tento. Tento Elizabeth Hillary. Asi táto. Oprah Winfrey. Myšiach a ľuďoch Steinbeck. Zákonodárny orgán. Na Kypre. Toto. Prvý diel včielky maj 75. Sa získa dva životy. Madonna. Loud. Nie. Čo by dalo Madonna? Hard candy. Snadiavé ryby. Placka finta. Uhordíčny sled. Uhor. Český večerníček. Pohádky oči babičky. Román Žeka. O myšiach a ľuďoch. Ján Krištof. Ján Krištof. Just do it. Aninas. Nike. Koniec.